A nechcel by si študovať v zahraničí? Áno. Áno? Chcel by som študovať v Anglicku. V Anglicku? Alebo v Škótsku. Áno, tam študuje aj moja dcéra, tak dúfam, že vás raz zoznámim a ona ti pomôže so školami, s prihláškami. Naozaj? Áno, naozaj. A... Ahoj, Oli. Dobrý deň, doktor. Dobrý deň, doktor. Vilma, pošli ho preč. Nechcem ho tu ani vidieť. Oli. Povedal som vám, že si vypadol. Zmizni odtiaľto. Vypadni. Dobre, vypadni odtiaľto. Dobre, prepáč. Pokoj sa, pokoj sa. Oliver, si v poriadku. Nie. To on sa to môže. Nemám vám podvádzať. Ja viem. Ak to aj urobil, tak by si mu mal odpustiť. Nikdy v živote neodpustím mu to. Kto podvádza svojho partnera, podvádza aj svoje deti. Ty si múdry chlapec. Takže takisto musíš vedieť, že nenávisť škodí len tebe. Vieš, keby si mu odpustil, tak by sa ti mohlo ľahšie žiť. Ja nechcem, aby sa mi žil ľahko. Pokojne pôjdem aj do detsáku alebo na ulicu. Je mi to jedno. Ale tamtoho človeka už nechcem ani vidieť. Ja ti rozumiem, ale... Ja lebo spácham nejaký zločin. Oliver. A pôjdem do väzenia. A ja si to odsedím za smrť mojej mami. Aj keď ju spáchal on. Dobre. Ale spravodlivosť musí byť. A ja si to za smrť mojej mami odsedím. Ale chýbala by ti sloboda. Ver mi. Ale najviac by si mi chýbala ty, Vilma. Je to ako byť znova pri mame. Je mi s tebou super.